Dážď. Kvapky si padajú na asfalt, polia lúky. Ľudia tí nie sú zlí, sú len na lásku skúpi. Vzduch sa hneď vyčistí a zmizne každý problém. Nemyslí na chmári, ale len na to dobré. Dážď bije do okien, klope nám na srdcia. Láska nepozná zlé. Patrí dňom aj nociam. Voda padá z nebiesa, šlapká do duše. Neboj sa snívať, leď, nevrav na budúce. Búrka nás očistí, vymetie sadze preč. Ak máš chuť na lásku, neváhaj, za ňou bež. Kvapky zastancujú, za sklom a na perách. Neboj sa o lásku, posledná umiera. Srdce je dažďová kvapka, plač oblohy. Zabudni na bolesť, ver, čo láska slúbi.